Čistá fantázia, už musím aj tancovať. Peťo sa nezaprel, on nevie proste stáť na nohách. Budeš vážna adeptka na víťazstvo. To som od neho nečakala. Páči sa, prajem ti dobrú chuť. Bolo to veľmi čudné gesto. On mi naozaj už potom nevadil, vadili ste mi vy. Proste som normálne sa správala si slušne. Neviem, čo sa mi stalo. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.